Dobrý deň, priatelia. Volám sa Igor Štol a som šachový veľmajster. V spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorými sa budem usilovať podľa svojho vedomia a svedomia, čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu, a občas si teda neodpustím nejaký taký mentorsko-profesorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že aj teraz sa aspoň trochu pobavíte. Určite to nebude o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš rôznorodý a bohatý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Dodám ešte, že tieto videá nevznikli všetky naraz, ale postupne, tak ako sú zverejňované na YouTube. Preto nás aj teší váš záujem, poznámky či pripomienky. Pokúsim sa na ne aj reagovať, tým vlastne formu či dokonca aj obsah nasledujúcich klipov môžete sami priamo ovplyvniť. Iste ste si všimli, že vo videách vždy ukazujem a komentujem jednu partiu. Je to preto, lebo podľa mňa práve partie majstrov v ich celosti sú najlepším študijným materiálom. Môžeme sa poučiť z ich hry nielen v momentoch, ktoré sú relevantné pre práve rozoberanú tému, ale dokonca aj z chýb, ktorých sa dopustili. Čiže ak vás povedzme po zhliadnutí prvého alebo druhého videa z niektorej témy napadne dobrý ilustračný príklad, kľudne to napíšte do komentov. Venujeme sa našej piatej téme, ako premeniť dočasnú výhodu na trvalú, a toto už je posledné štvrté video z tejto série. Ja som v závere toho predchádzajúcu spomínal, že dnes sa pozrieme na jeden z takých trvalých faktorov, ktorí dosť často hrávajú výraznú úlohu, a to je dvojica strelcov. Dvojica strelcov, pokiaľ vznikne taká pozícia, kde tí strelci majú pôsobnosť, sú efektívni, spolupracujú, tak je silnou zbraňou, a pokiaľ nedojde k výmene jedného z tých strelcov alebo k nejakým iným okolnostiam, ktoré zmenia charakter boja, tak môžeme ju považovať za veľmi trvácnu a výhodu, ktorá vlastne má permanentný charakter. No, ukážeme si to na partii Michaila Gureviča z Normuncom Miezisom. Michail Gurevič bol hráčom svetovej špičky. V 80. a 90. rokoch patril k svetovej elite, dosiahol rating veľmi blízky 2700. Dneska už má vyše 60 rokov, sídli v Turecku, venuje sa predovšetkým trénovaniu, ale ešte v roku 96, keď sa táto partia v Bone hrala, ešte bol aktívny šachista a bol v partii aj favoritom. S lotyšským veľmajstrom, rozhodne teda bielými figurami, táto partia by asi nebola trojtypom v nejakej fortune alebo niečo podobné. No, Miezis si aj zvolil také pomerne neobvyklé otvorenie, a to je budapeštiansky gambit. No, ťažko tu hovoriť vlastne priamo o gambite, pretože vlastne behom pár ťahov bielý toho pešiaka vráti a bude sa spoliehať na pozičnú výhodu. No, má k tomu viac ako len jeden spôsob, okrem strelec F4, čo Gurevič zahral, dá sa hrať aj jazdec F3. Po strelec C5, E3, jazdec C6, strelec E2. Čierny môže pešiaka zobrať naspäť, bielý spraví rošadu. No, tu stojí bielý celkom príjemne. Aj takto sa dá bojovať o prevahu. No, strelec F4 je druhý veľký systém. Miezis zahral jazdec C6, čo je hlavný ťah. Okrem toho je tu aj zaujímavá možnosť G5. Tu po strelec G3 sa zapojí do útoku na pešiaka E5, sa zapojí aj čierny strelec, čiernopolný. No, vedie to zložitej hre, a zase na druhej strane čierny predsa len oslabil to kráľovské krídlo,
Aj túto získa pešiaka naspäť, ale biely v presnej hre by, mal by si udržať aspoň nejakú určitú prevahu. No. Okrem jazdec C6 z partie dá sa hrať aj strelec B4, jazdec D2. No a teraz pravda, keď čierny hrá jazdec C6, jazdec F3, je to len prehodenie ťahov. Ale je tu ešte možnosť D6. Taktická možnosť. No, pravda, nie je úplne dokonalá. Po ED6, dáma F6, má biely silnú repliku jazdec H3. No, trošku sa aj pochválim sám, ako tento variant som sám hral bielými a podarilo sa mi aj partiu vyhrať. Poenta celej operácie z D6 a dáma F6 je v braní na F2, takto získa čierny jedného pešiaka náspäť, ale za to znovu sa tá situácia zmení a náskok vo vývine už bude mať biely. G3, no tak po výmene strelcov, čo iné má čierny urobiť, teraz teda okamžité branie na D6 viazne na jazde CE4. Toto si asi ťažko môže dovoliť. Silnejšie je dáma D4. Král G2, strelec král D6. A tu má biely veľmi silný ťah dáma B3. To je spojené nielen so priamým útokom na pešiaka B7. Toho čierny môže aj ignorovať. Bieleho nezaujíma až tak veľmi pešiak D7, ale druhý pešiak, tento pešiak na F7. Teraz prišiel strelec E3, dáma E5 a C5. S ďalším braním na F7, tu má biely výraznú prevahu. Strelec F4, dáma krát B2, veža B1, materiál je síce vyrovnaný, ale ako čoskoro sa bielemu podarilo získať pešiaka a neskôr som aj toho pešiaka navyše uplatnil. No, to je partia, moja partia s Monikou Bobrovskou z Košalinu 1999. Dobre, pozrime sa teda na jazdec C6, jazdec F3, strelec B4 a teraz jazdec BD2. Bieli teda neženie sa kryť toho získaného pešiaka, to môže urobiť takýmto spôsobom, po jazdec C3, dáma E7, môže prísť dáma na D5, udrží bieli pešiaka navyše, ale je to za cenu vývinu. Je to za cenu vývinu a tu čierny môže mať pomerne slušnú kompenzáciu. Hlavným pokračovaním je tu strelec bere C3, B bere C3 a teraz myslím sa hráva F6. Táto pozícia nie je celkom jasná. No, jazdec BD2 je také solidnejšie, ale znamená to pravda, že po dáma E7 už nemám veľmi dobrý spôsob, ako pokryť toho pešiaka E5 a budeme ho musieť vrátiť. No, Kurevič pokračoval A3. Neskôr sa zistil, že vlastne tento ťah nie je až taký nutný. Núti, pravda, v tejto chvíli núti čierneho zobrať strelcom na D2, čo znamená, že vlastne vznikne už v tento moment po 8 ťahoch vznikne tá charakteristika, ktorej sa venujeme vlastne v tomto klipe. Bielý získa dvojicu strelcov a s tou tá dvojica strelcov proste to sa bude ťahať ako červená nit celú partiu doslova do písmena a nakoniec vlastne tú partiu rozhodne. Ale nemusí to bielý robiť takto, môže kľudne pokračovať vo vývine. Myslím si, že je to aj efektívnejšie. Čierny teda vezme, bielý zahral strelec E2. On totiž ten strelec na B4 je exponovaný. Môžeme teraz ešte spraviť rošádu. A ťažko povedať, ako by sa čierny mal vyhnúť tomu, aby neprišiel tú dvojicu strelcov. Ono aj tak najviac tejto pozícii sa bráva priamo teraz na D2. Strelec berie D2. No, skúsme si pozrieť alternatívy D6. Ja idem jazdec B3. Ten jazdec je už odviazaný a už pripravujem postup A3. Čierny zahrá B6, A3 strelec C5. No, získam aj túto dvojicu strelcov. A čo potrebujeme pri dvojici strelcov? Potrebujeme otvorenú pozíciu. Logické pokračovanie B4. Otvárame hru. Jazdec D7, strelec G4. Vyvíjame ďalší tlak na čiernu pozíciu. Už bielý koketuje s myšlienkou brania na D7 a na C5. No, tým sa síce teda zdá dvojiť se strelcov, ale možno by získal nejaký ten materiál pešiaka, povedzme. Ďalší spôsob, pokus vyhnúť sa, tu sa pravda čierny vyhne tomu, aby získal bielý dvojicu strelcov. Môže zahrať jazdec G6, no branie na C7 príde D6, to príliš dobre nie je, ten strelc je tam chytený, čiže strelc G3 a teraz strelc D6. Čiernopolného strelca nedá čierny, ale vymení ho za bieleho čiernopolného strelca. Ale bielý získa nejaké tie tempa.
Jazdec E4 prevedie jazdca na lepšie pole, po B6 môže ísť aj do koncovky. Tu sú bili lepšie, jednoducho. To tiež nie je úplne ideálne riešenie. No, istý čas sa uvažoval, že miesto D6, miesto jazdec G6, že dá sa hrať A5. No príde A3. A čo teraz? No, povedzme, že nechceme dať tú dvojicu strelcov. Hráme strelec C5. Bielý môže zase hrať jazdec B3, môže pokračovať. No, postrelec A7 zoberie na A5 kľudne, prečo nie? A postrelec B6 zahrá C5. Takýto podobný motiv uvidíme aj v partii onedlho. No. Nehovorím už ani o tom, že je tu aj zaujímavá možnosť B4. No, po výmene na B4, veža A1, dáma A1, no teraz zrazu visia dve čierne figury. No, branie na B4, strelec krát E5, visí ešte aj pešiak, potom na G7. Toho čierny nechce dať. Pokiaľ hrá čierny jazdec G6, s myšlienkou zobrať na F4 a tam ešte visí beberie C5, jazdec bere F4, nie je príliš jasné, lebo tu ešte visí ten strelec na E2. No. Ale bielý má šikovný ťah strelec H6. Rozbije kráľovské krídlo, obetuje pravda pešiaka, no ale tu má bielý viac ako len dostatočnú kompenzáciu. Tu má pomerne nebezpečný útok. Môže hrať aj jazdec D5, prejsť do nejakej lepšej koncovky, ale môže hrať aj jazdec H5, král G8, dáma A3. Proste pokračuje v útoku, je síce bez pešiaka, ale ďalší postup F4 visí vo vzduchu. Tu má černý pomerne výrazné problémy. No, čiže už asi najlepšie je teda zobrať. No teraz zacitujem jednu svoju vlastnú partiu. Dáma bere D2, D6 a znovu B4. Bielý sa snaží o to otvorenie hry pre tých svojich strelcov. Toto bola moja partia s Forintošom v roku 2001. Po ďalšej výmene, jazdec G6, CD3. Teraz ten čierny niekde mal zahrať. Takto sa to pravda nestalo, takto sa to nemohlo stať. Tu na určite prišlo nie jazdec G6, ale prišlo strelec D7. Mám to asi nejako špatne zadané, teda podľa všetkého. Strelec D7. No a po strelec G3 teraz mohlo sa stať jazdec G6, povedzme. Veža AC1, strelec E6. Veža FT1. No a teraz teda čierny spravil taký nepríliš šťastný ťah veža A7, to nie je ideálne riešenie. Prišlo dáma D4, veža A4 a C5. Znovu sa bielý dostáva k tomuto dôležitému postupu. No, po D5 teda, strelec B5, veža A8, C6 má bielý pomerne výraznú pozičnú prevahu. A opäť teda je to dané najmä tým, že má tá dvojica strelcov je veľmi silná. No, to dámske krídlo čierneho, najmä ten pešiak C7 je slabý a nakoniec na tú slabosť toho pešiaka aj doplatil čierny. Tak ja sa vrátim ešte kúsok. Asi najrozumnejšie je teda vziať okamžite. Vziať okamžite a teraz teda po dáma bere D2 pokračovať D6. No, aj tu bielý zahra B4 a stojí teda o niečo lepšie. Ušetril vlastne čas na ten postup A3. Toto nemusel vlastne niečo takéto robiť a znovu sa snaží presadiť ten postup C5. Napríklad na B6 už ide znovu C5. Na nejaké veža E8, veža FD1, jazdec G6, no dobre, uhneme sa. Čierny môže skúsiť A5. Tu nás znovu ide a je veľmi dobre C5. DC5, BC5. Dáma bere C5 je veža C1, čiže tu čierny nezískava pešiaka a bielý otvára hru pre tých svojich strelcov a má prevahu. No, toto bola moja ďalšia partia z roku 92 Štolmanovou. No ale vrátim sa k tomu, čo teda naozaj zahral. Michail Gurevič zahral A3. Prišlo jazdec krát D5, jazdec krát E5, jazdec krát D5. Teraz len prosím vás, nezoberte na B4. Lebo príde jazdec D3 mat. Tým by partia náhle skončila a tú dvojicu strelcov by ste si teda vôbec ale neužili. Tak toto si naozaj zaslúži dva otázniky. Nie, samozrejme Gurevič také niečo nespravil. Zahral jednoducho E3. No. A čierny teda skutočne je nútený brať na tom D2, lebo na strelec D6 príde jazdec E4. To je pravda opäť pečiaka, ale dočasná. Jazdec krát C4, teraz bielý vezme na D6, no čierny je nútený brať jazdcom, príde veža C1.
A tu nie je vôbec jasné, ani nemôže černý nejako veľmi dobre pokryť toho pešiaka C7, no jedine ťahom král D8. No a to je taký ťah, no je odporný už od pohľadu. No, tu nám môžeme, opýtame sa engineu, čo tu je najsilnejšie riešenie. No, tu už dokonca aj také možnosti sa ukazujú, že môže bielý priamo aj obetovať väžu. Dáma D5, teraz hrozí dáma C5 s ďalším braním na D6. Není to teda, nebude to obeť väže, bude to iba obeť kvality. Čierne figury nehrajú, kráľ je v nebezpečí. Proste toto je pozícia na hranici prehry. No. Počítač má v tom jasno. Bielý má veľmi super silný útok. No dobre, došlo strelec kráľ, miesto strelec D6, čo nie je moc podarený ťah. Došlo logickejšie a silnejšie strelec D2, dáma D2. A teraz spravil čierny chybu. Teraz zahral chybný ťah. Už predtým, keď som vám spomínal tú alternatívu E3 miesto A3, tak som hovoril o dôležitosti postupu C5. S týmto postupom treba bojovať. Treba zahrať D6. Tuna nech sa snažíme proste akokoľvek, či už teda bielý sa snaží presadiť to povedzme pomocou B4, ten ďalší postup C5. Nie je to také jednoduché. Strelec D2, B6, ok, môžeme zahrať C5. No ale teraz teda čierny vezme a na dáma D5 zahra jazdec G6. No, branie na A8, jazdec F4, tuto čierny obetoval len kvalitu, lebo E berie F4, nemôže zobrať, na to príde strelec G4. Toto nejde jednoducho, toto si nemôže dovoliť bielý. A s kvalitou, tak má za kvalitu má pešiaka čierny a má dobrú kompenzáciu. No, tak dá sa hrať strelec G5, no ale teraz príde dáma E5 a čierny tiež napadá väžu. No, nejaké figúry sa vymenia, tu čierny dokončil vývin a tu nás aj zbaví supera tej dvojice strelcov a vyrovná hry. No. Tak možno pokračovať napríklad strelec E2, to je taký solidný vývinový ťah. Na to najlepšou reakciou je B6. Znovu teda ten čierny bojuje proti tomu postupu C5, B4, ideme strelec B7, no a po rošáde hráme normálne rošádu. Krátku rošádu. No. Možno stojí bielý o niečo málo lepšie. Skúšali čierny teda robiť aj dlhú rošádu. To je pravda spojené aj s väčším rizikom, ale je to náročnejšie a čierny má svoje možnosti protiútoku na tom kráľovskom krídle, čiže nemožno ani tento ťah nemožno nejako veľmi priamo podceňovať. Pokiaľ teda bielý okamžite sa snaží o presadenie toho postupu C5, pokiaľ zahra teda C5 hneď v tejto chvíli, no tak čierny môže zjať. No, na dáma D5, čo je ako logický dôsledok, príde jazdec G6, to je najsilnejšia reakcia. No, skúšalo sa aj jazdec D7, jazdec C6, no to sú všetko slabšie ťahy, jazdec G6 priamo napadá teda toho bieleho strelca. A po strelec B5 asi najlepšie je ustúpiť kráľom. Čierny síce stráti právo rošády, ale po strelec G3, C6, dáma D2, pozor, teraz hrozí strelec D6, či čierny ešte musí teda jedno tempo venovať na odrazenie tejto hrozby, král G8. Ten čierny dokáže spraviť umelú rošádu. Dokáže zahrať povedzme H5, H6, toho kráľa dať na H7, tá väža sa dostane do hry. Bielý má tú kompenzáciu, ale ťažko hovoriť o nejakej výhode. No, to král F8 je obozretnejšie. Čierny môže sám obetovať materiál. Zahrať C6, C6, BC6, dáma C6, teraz dáma D7, dáma A8. Takýto motiv sme tu už mali, takto sme obetovali kvalitu. Jazdec krát F4, lenže tu na to bielý nebude brať na F4. To je ten rozdiel. Po ebere F4 skutočne príde rošáda, hrozí strelec A6, ten král musí utekať z centra čo najrychlejšie. Na to príde SB7, dáma A7, dáma C6, hrozí mat na G2, pozor. A po F3 chytí dámu čierny. No, môže ešte teda bielý bože hrať nejaké veža D1, samozrejme čierny si spraví okno. A potom teda príde o dámu bielý, alebo príde o figuru po nejakom veža D6, veža krát A7. No, čaká ho neradosná prehratá koncovka. No, to nie je dobré riešenie. Miesto E krát F4 správny ťah je veža D1.
Tu napravda ten čierny toho jazdca zachráni. Rošáda, jazdec G6, no a bielý zoberie na A7. Má väžu a dvoch pešiakov za dve ľahké figury. A ešte teda visí pešiak na C5, čiže tu nám má pomerne jasnú výhodu už bielý. No, tak to rozumnejšie po stres B5 a rozumnejšie ako C6 je práve to kráľ F8. No, a s nejasnými dôsledkami. Ďalší spôsob presadzovať postup C5 je veža C1. No dobre, aj teraz čierny ide B6. A po C5, BC5, B4, dobre, tu čierny spraví rošádu, B krát C5, stres B7. Tu má čierny zrazu náskok vo vývine. A dvojica strelcov, nedvojica strelcov, no bielý na dokončenie vývinu bude musieť trošku aj oslabiť svoju pozíciu a čierny sa dostane k protihre. No, F3 môže zobrať na C5, dáma C3, kon G6. No, toto bola partia Lesieš-Swidler z roku 92, ktorá skončila nakoniec remízou. No ale nič z tohto sa v partii nestalo, to D6 je skutočne lepší ťah, po ktorom tá výhoda bieleho je minimálna a dokonca teda v tých niektorých variantoch, jeden z tých variantov, čo som spomínal, v tom, kde čierny teda v tento moment robí dlhú rošadu, dochádza aj k takému ostrému dvojsečnému boju. Ako. Miesto toho zahral rošadu, hovoríte si, no a čo, tak to bude len prehodenie ťahu, však čierny aj tak ako potrebuje rošovať zrejme. No nie je to celkom tak, lebo teraz vlastne bielý zadarmo sa dostane k tomu želateľnému postupu. A to Gurevič aj zahral veľmi rád. Žiadne strelec E2, D6, rošada, B6. Toto by teda... o túto pozíciu sa čierny usiloval. Toto asi niečo takéto chcel hrať. No. Tu proste má čierny svoju protihru, má toho, ako bojovať proti dvojici strelcov. No, jedným zo spôsobov je pre toho jazdca, čo máme, nájsť nejaké oporné body v centre. No a vyhnať tohto silného jazdca z E5, to nie je také jednoduché. Tom dojde asi len za cenu oslabenia bielej pozície. A tým sa čierny dostane k nejakej protihre. No. Po C5 to má čierny oveľa komplikovanejšie, pretože teraz akékoľvek ďalšie pokračovanie vývinu vedie k tomu, že si čierny vytvorí slabiny. No. Okamžité bránie toho pešiaka, no dáma bere C5, na to príde pochopiteľne veža C1. No, pokiaľ teda dáma sa vráti niekam na E7, tak zoberiem pešiaka náspäť, ako mám bielý výraznú prevahu. Dáma D6, tu môžem hrať napríklad dáma A5, môžem pokračovať tiež, takto môžem získať pešiaka náspäť. Dáma C3, veža E8 sa príliš nechce hrať, pretože po dáma C7 príde jazdec D3, to núti bieleho k výmene. No a tuto, pravda, bielý kráľ ostane chytený v centre a bielý ešte ani nezískal žiadny materiál. No ale najjednoduchšou reakciou je vymeniť tie dámy. Dáma D6, C berie D6 a teraz zahrať veža D1 s ďalším braním pešiaka, po veža E8 zoberiem na D6, alebo teda môžem to spraviť aj tak, že to pešiaka teda zoberiem tou druhou vežou, zahrám strelec E2, a ďalšie ťahy budú rošáda, potom príde veža F na D1, no čierny nakoniec v konečnom dôsledku tohto pešiaka nedokáže ubrániť. No. Bielý má dvojicu strelcov, napriek výmene dám, teda pozícia je pomerne otvorená, tá dvojica strelcov mu dáva citeľnú prevahu. No. To platí, OK, skúsme sa teda zbaviť toho C5 pešiaka inak, takže ho vymeníme, B6. No bielý ide dáma D5, po jazde C6 zahra strelc bere C7, zrozbol strelec D6. Tu nám má výraznú prevahu bielý. Získá si aj nejaký materiál priamo. D6 tiež nie je nejaké riešenie. No, bielý vymení, strelec E2, SF5, rošáda. Má lepšiu pešiakovú štruktúru, čierny má toho slabého izolovaného pešiaka. A bielý proste má dlhotrvajúci tlak. No, niečo podobné vznikne aj v partii. Ako v partii teda prišlo veža E8 a bielý zahral teraz už veža C1. Znovu po B6 môžem teda zobrať, môžem zahrať dáma D5 a po jazde C6 E2, alebo teda môžem kľudne aj strelec E2 a spraviť rošádu okamžite. Pokiaľ zahrá, čierny skúšal aj C6, s tým, že teraz chystá B6. Rád by zahral B6, no a pokiaľ teda bielý bude nútený zobrať na B6 a bere B6, to by čiernemu celkom vyhovovalo. No len vtip je v tom, že teda bielý jednak nemusí brať na B6, môže hrať zahrať napríklad strelec E2 a po B6 ťah dáma C3.
No, B4, A5 dáva čiernemu ako takú protihru. To je škoda takto pokračovať. No, ale dáma C3 je silnejšie. Ale ani to B6 nemusí bielý dopustiť, po C6 miesto SE2 môže zahrať dáma D4. F6 strelec E2. No tu na nie je veľmi jasné, ako čierny dostane do hry tie svoje síly dámskeho krídla. No a tie výhody, čo bielý má, no tak tú dvojicu strelcov, prevahu v centre, to som už spomínal, toto je veľmi nepríjemná pozícia. Tak vlastne ten Miezi sa zmieril s tým, že mu ostane ten izolovaný pešiak na tom D-stĺpci a tým pádom tá jeho pozícia ostane vlastne trvalo menej cenná. Proste trvalo skompromitovaná. Bude stať čierny dlhodobo horšie, lebo okrem toho D-pešiaka má bielý ešte aj tu, okrem tej slabiny na tom D-stĺpci má bielý ešte aj tú dvojicu strelcov. No, čiže obidva také pomerne trvalé faktory. Uvidíme, že toho jedného faktoru, toho D-pešiaka, sa čierny časom zbaví. Nehral Kurevič dostatočne energicky, ale tá dvojica strelcov, tá ostane na šachovnici až do konca. Tak prišlo D6, bielý vymenil. No, bránie dámov je asi slabšie. Tým aj dojde k výmene a šance čierneho na protihru sú menšie. Proste tu na bielý asi najsilnejší ťah je veža C7. Komplikuje vývin strelca C8. Bielý môže aj získať pešiaka, ale tu zase má čierny náskok vo vývine. A to sa mu podarí pretaviť, povedzme, do prechodu koncovky rôznofarebných strelcov. Napríklad, ja neviem, SB5, veža E6, teraz vymeníme. No na E5 nemôžeme brať, lebo nám hrozí veža C1, pozor na to. Ale po král D2 čierny zahrá napríklad jazde C4, SC4, veža C4. Alebo môže zahrať aj veža D8 šach najprv. Proste dám 1-2 šachy a vo vhodnejší moment potom skočím tým jazdcom na C4. No tu teda ten čierny buď získa toho pešiaka naspäť, alebo prejde do tej koncovky, kde teda budú tí rôznofarební strelci. Bieli tie šance na výhru sú dosť malé teda. No, to miesto veža D1, skutočne to veža C7 je silnejšie pokračovanie. Tak partí sa stalo, ale C berie D6. No a bieli teraz pokojne dokončil vývin. Strelec E2, strelec E6 a spravil rošádu. No. Tak, teraz Miezi zahral veža C8. To vyzerá ako prirodzený ťah, ale je to vlastne obeť pešiaka. Je to obeť pešiaka, čierny cíti, že teda je pod tlakom a snaží sa aspoň nejakú aktivitu získať. No, toho pešiaka práve bielý teda urobil prvý správny krok, ale potom teda nezareagoval ideálne. Keď hrá čierny niečo ako veža D8, tak bielý začne hrať po C-stĺpci. Obsadí C-stĺpec a ten tlak na čiernu pozíciu sa bude len zvyšovať. No, čiže z tohto hľadiska to veža C8 možno pochopiť. Na to zareagoval dobre teda. Dáma D4 je vlastne dvojitý úder. Napadnutý aj pešiak na A7 a aj ten jazdec na E5. No, pokiaľ bielý zahral dáma B4, toto mne sa to zdalo pôvodne, keď som komentoval túto partiu, to sa mi zdalo ešte silnejšie. No, nie je to celkom tak, lebo čierny tu má celkom dobrú repliku veža C5. No, po veža C5, veža D1, B6, tá pozícia čierneho sa ešte ako tak drží. No, má bielý výhodu, tú trvalú výhodu, čo som spomínal, ale nezískal tým dáma B4, nezískal materiál. No, to dáma D4, tu nám mal čierny väčší problém. Čo má vlastne hrať? No, po nejakom B6, tak dobre, bielý síce sa zbaví dvojice strelcov, ale je to čistý pešiak navyše, centrálny. No, tu má bielý všetky predpoklady toho pešiaka postupne uplatniť. Tak miesto B6 Miezi zišiel jazdec C6. Na Gurevič tu to riešil to tak prakticky. Ako začal počítať vlastne prijatie obete, dáma berie D6 a nedospel k nejakému jasnému záveru. Dáma berie D6, pokiaľ čierny vymení dámy, toto asi problém nie je. No, tu na bielemu naozaj ostane pešiak navyše. Či teda pokračuje strelec B3, veš D3, no teraz nejaký úder na D4, to je dôvody. No, teraz po veš C8, vlastne musí veš C8, príde veža krát B3, tu stratí čierny ešte jedného pešiaka, lebo visí aj jazdec a visí aj pešiak B7, no toto je beznádejná pozícia. No tak miesto strelec B3 zahrajme teda to jazdec D4 okamžite. No dobre, bielý vezme,
dojde k výmene veža D1, no bielý má centrálneho pešiaka navyše. Znovu má veľmi reálne šance vyhrať. No. Silnejšie ako dáma krát D6 je dáma F6. No. Teraz hrozí veža ED8 a tá biela dáma teda musí sa odpratať. A pokiaľ teda pôjde na D2, čo je taký najprirodzenejší ťah, tak príde veža D8 a čo s tým pešiakom na B2? Toho už stratíme, lebo na dáma C3 je jazdec D4 je teraz naozaj silné. Tu na bielý stratí nejaký materiál, to nejde jednoducho. No. Čo však, pokiaľ tá dáma ide na C5, tak čierny môže zobrať na B2. Vymenil D6 pešiaka, vymenil za B2 pešiaka, čo je, zbavil sa jednej slabiny, teda aj získal nejakú protihru. No, ale silný ťah je dáma D3. No, a toto si teda asi neuvedomil, toto je jediný ťah, ale ktorý teda vedie výhode, ktorý potvrdzuje výhodu bieleho. No, pokiaľ teraz má čierny viac možností, no pokiaľ ide vežou na D8, tá dáma ide na B5. Tu sa schová pred tými otravnými útokmi tých čiernych figur, no môže zahrať čierny jazdec D4, no ale tu naostane bielemu nejaký ten pešiak navyše. Či teda hrá čierny, či berie na D4, alebo hrá strelec D5, dáma B5, môže teraz zobrať na D4. No v tejto chvíli má dvoch pešiakov a jeden mu ostane minimálne. No dobre, tak miesto dáma berie B2, skúsme, teda miesto veža CD8, skúsme zahrať dáma berie B2, než B1, dáma A2. Teraz príde veža B7. Bielý si stále drží ten materiálny náskok a pojazdí za A5. Myšlienka je pravda, strel C4, napadnutá je aj veža. No ale môžeme hrať veža C7. No a po strelec C4 bielý vymení veže a zahrá dáma D7. Môžeme si to teda ukázať na šachovnici. Strelec C4 a bielý vymení veže. Môže ísť dáma D7, ešte silnejšie je veža C1 asi. No, čiže z tých taktických možností, čo tam ten čierny má, tak nič nevyťaží. No, tu je ten strelec vlastne vyjazaný. A čierny má veľký problém teda. No, tak silnejšie je, o niečo silnejšie je jazde C4. No aj teraz môžeme hrať veža C1. No, to zdanlivo vracia pešiaka. No ale tu príde strelec E5. No a nebude mať nadlho toho pešiaka. Nebude nadlho vyrovnaný ten materiál, pretože pešiak A7 je slabý. Na jazdec C4 môže bielý reagovať aj takto. Jednoducho zoberie na G7, král G7, dáma C3 šach a po ústupe kráľa zoberie na C4. Proste tu už pozícia smeruje do vežovej koncovky s pešiakom navyše. Všetci čierni pešiaci sú izolovaní, no tu má bielý veľkú prevahu, má veľmi reálne šance vyhrať. Toto bolo najsilnejšie pokračovanie. Čiže po jazde C6 dáma bere D6 je dôsledné a drží výhodu bieleho. Dáma D2 z tohto hľadiska je taký mäkký ťah. Tu ostane bielemu, naozaj ostane bielemu len tá dvojica strelcov, no ale len. Ja som hovoril, že tá vlastne v konečnom dôsledku rozhodne partiu a ten faktor sa ukáže byť taký trvácný, že čierny úplne nevyrovná v podstate až do konca. No, tak Miesi sa vrátil tým jazdcom na E5. Po D5 by bielý asi zahral B4. No, s ďalším nejakým B5 proste trošku môže aj otvoriť bielý tú hru pre tých svojich strelcov. No stále drží takú príjemnú pozíciu. No, jazdec E5. Tu pravda bielý mohol sa vrátiť. Mohol ísť dáma D4, mohol to zopakovať a prejsť do toho variantu, čo sme spomínali. Ale Gurevič už mal iný plán a rozhodol sa z pozíciu zjednodušiť. Vymenil veže. No a pravda, teraz už dáma D4 viazne na veža C2. Teraz to už nie je ideálne, tu má čierny dostatočnú protihru. Tak dôsledné je teda zahrať už veža C1. No. Ale časť tej bielej prevahy, sa rozplynula. Veža C7, veža C3. Bielý teda bojuje o ten C-stĺpec, no ale pokiaľ budú na šachovnici len dámy, tak šance vniknúť nejak efektívne po otvorenom stĺpci nebudú príliš reálne. No prišlo F6. Čierny si vystúžil toho jazdca na tom centrálnom opornom bode.
No a biely začína už tak, musí začať pracovať s nejakým takým plánom, že ako toho jazdca z toho E5 dostať preč. No, tak Kurevič aktivizuje svojho strelca F4. Ten strelec sa môže stiahnuť na E3, potom biely po dôkladnej príprave, lebo to som spomínal, to môže aj vlastnú pozíciu oslabiť, zváži postup pešiaka F4. No. Prišlo A6, strelec E3. A, čierny by rád samozrejme niečo vymenil, ale môžeme hrať jazdec C4, no nie je to veľmi dobre, príde dáma C1. A zrazu teda ten jazdec je viazaný, na E3 čierny brať nemôže a hrozí B3. Čiže toto je len strata času a možno aj materiálu teda. No nie možno, ale určite. Tak miesto jazdec C4, zahral miezis B5. Teraz už to jazdec C4, pravda, už teraz to čierny pripravuje. Dáma C1, veš C3, dáma bere C3. Dáma B7. Dobre, to je ťah, ktorý dáva zmysel, kryje aj tie body vniku po cestlpci od C8, C7 až po C6, napada pešiaka E4. A napriek tomu asi silnejšie pokračovanie bolo jazdiť C4. Z tohto bodu to nebude až také úplne jednoduché toho jazdca vyhnať, respektíve teda bude to za cenu určitého oslabenia štruktúry bielej. A teraz môže priamo napadnúť ten bod E4 takto, strelec F7 a po F3 pokračovať D5. No, ešte správame teda pár ťahov, zahrajeme B3. Jazdec kráľ A3, strelec C5, dáma C7, OK, takáto možnosť existuje, teraz teda nezíska biely priamo figuru, ale príde e berie D5. No a čierny nemôže veľmi dobre zobrať náspäť na D5. Strelec berie D5 je dáma E3, dáma sa oslobodí z väzby, a to je dvojitý úder. Napadnutý je jazdec a hrozí mať na E8, čiže tu na biely získava materiál už skutočne. No a nebrať toho pešiaka, no ťažko si to dovoliť, lebo ten pešiak potom sám bude postupovať ďalej. No čiže jazdec A3 nie, ale silnejšie je ustúpiť jazdcom na D6. No, tu je pravda nepríjemná táto väzba. No ale čierny sa môže odviazať. Môže zahrať dáma C7. E5, strelec D5. No tu má bielý dvojicu strelcov. Ale už tam není ani slabina na destrukcii, aj čierne figury sú pomerne aktívne. Minimálnu výhodu má bielý. No. To platí aj pre dáma E6. Pokiaľ bielý tu sa snaží získať materiál, tak sa mu to podarí. Ale príde taký nepríjemný šach na C5 a musí skráľ na F1. Ani tu nie je tá výhoda bieleho nejaká veľká. Aj tu má čierny pomerne slušné šance na remízu. A to platí, okrem dáma E6, to platí aj pre D bere E4. Tu na nezískava figuru bielý. Po dáma B4 príde F3, strelec F3 a teraz A5. No, strelec krát D6 nejde, lebo príde šach na E3, to stratí bielý dámu. Po dáma A5 môže si čierny dokonca dovoliť zobrať na B3. Tam B4, dáma E6. No, teraz teda strelec krát D6 zase je problém, dáma E3, tu na dostane bielý mat, alebo stratí dámu po kráľ F1 sa C4. Silný ťah je A4. No ale taký forsirovaný variant, tu na bielý síce získa figuru, ale má čierny za to dvoch pešiakov, tá pozícia je už hodne zjednodušená, tu má čierny veľmi reálne šance tiež na remízu. No dobre, tak toto bol taký variant, ktorý nie je úplne, je taký ilustratívny, ale nie je nejaký úplne forsirovaný. Ukazuje teda, že bielý ako čas svoj prevahy prehospodáril, ale stále ten čierny je to brániacou sa stranou. No, miesto jazdec C4 sa stalo teda dáma B7, teraz prišlo F3, aj tu mohol čierny zahrať D5. No, miesto toho teda miezi zahral strelec C4. Tak skúste mi povedať, že ako pokračoval Gurevič. Pauznite si video, zamyslite sa a nájdete najlepší ťah. No, myslím, že vám to netrvalo príliš dlho. Melem tu o tej dvojici strelcov, o tom, aký je to trvalý faktor. No tu ešte neprišiel čas výhodných výmen. Ono, jedna z výhod dvojice strelcov je, že vo vhodný čas možno tých strelcov nejakým spôsobom, možno jedno z tých strelcov vymeniť. Povedzme získať materiál alebo niečo také. Tu na strelec bere C4 nedáva bielemu nič. Musíme si nechať obi dvoch. Strelec D1. C6, no a teraz prišiel strelec D4. Jazdec C6, ten strelec sa stiahol trošku ďalej. Dáma D7. Ak sa čierny jazdec vráti na E5, no tak už mu povedzme mu zahráme H3.
a ďalší plán bude král H2 a potom nejaké to F4. To nakoniec sa stalo aj v partii. No, prišlo dáma D7 a bielý šiel H3 a chce tak nejak postupne expandovať a trošku viacej zatlačiť toho čierneho. No a prišlo D5. Čierny sa teda zbavuje toho izolovaného D5-šiaka. E D5, strelec bere D5. No. Tu nie je veľký rozdiel, ako zoberie bielý. Čierny na tom D5, po dáma D5 tiež by prišlo strelec C2, dáma C4, tu bielý nemá dôvod veľmi vyhýbať sa výmene dám. Tiež má bielý príjemnú koncovku a do výhry je ďaleko. Akože k definitívnej prelomeniu obrany ešte bude potrebovať bielý nejakú ďalšiu pomoc asi od supera. No, po strelecká D5 došlo, so C2, dáma E6. No a teraz spravil jeden dôležitý ťah, spravil Gurevič, zahral dáma D3. No, to vyzerá tak, akože však prečo to robíš, predsa čo dúfa, že super neuvidí, že mu vysype šiak na H7? No nie, to nie je to pravda samozrejme, to super uvidí, aj zahral G6 a až teraz prišlo dáma E3. No. Tým, že bielý vynútil G6, tak sa komplikuje čiernemu obrana. Pretože túto pozíciu môže bielý hrať doslova večne. A čierny je slabý na obidvoch krídlach. To znamená, že za istých okolností bude hroziť prienik kráľom, či už na dámske alebo na kráľovské krídlo. Čierny sa bude musieť brániť obidvom takýmto možným prienikom a bude musieť hrať presne. Zatiaľ, čo teda ten bielý skutočne môže ešte desiatky ťahov skúšať tú obranu čierneho. Na to, aby čierny udržal takúto pozíciu, potrebuje fakt veľmi dobrú obrannú techniku, trpezlivosť, taký zicflash, dá sa povedať. Ako neoslabovať sa zbytočne ďalej, však uvidíme, čo ďalej bude následovať. Prišiel kráľ F7, kráľ F2, no, tak obidve strany centralizujú kráľov, už zmizli zo šachovnice všetky ťažké figúry, také ako králi sú silnejší ako strelci, jazdci, tak smerujú do centra. Kráľ E6 a teraz to došlo strelec B6. No a tu zahral Miezis F5. To nie je prehrávajúci ťah, ale oslabuje to, ďalej to oslabuje čiernu pozíciu a myslím, že Gurevič sa potešil v tejto chvíli, že mu to aj vytvára mu to aj nejaké objekty útoku. Hneď sa stáva o mnoho reálnejším nejaký pochod kráľa po čiernych poliach smerom na kráľovské krídlo. No. Tak čo je silnejšie? Tak môže aj šliapať vodu. Král D6, král E3, král E6. No bielý chcel hrať asi H4 s ďalším H5. Proste trošku načechrať tú čiernu obrannú pozíciu na tom kráľovskom krídle, vytvoriť tam nejaké slabiny, objekty útoku pre tých strelcov. No. Tak podobný charakter má tá pozícia aj po nejakom jazde E5. Strelec D4, EC6, CC3. No, manevruje sa ďalej, bielý má dvoch strelcov, stojí o niečo lepšie. Ale zatiaľ čierny teda nenarušil to status quo, to F5 je záväznejšie predsa len. No, prišlo strelec E3. No a bielý začína už operovať s nejakou myšlienkou G4. No, pokiaľ by pokračoval kráľ E3, tak čierny zahrá G5. Tu by sa čiernemu, asi by sa mu to páčilo a bolo by to asi aj dobré, keby sa mu podarilo presunúť tých pešiakov na kráľovskom krídle na čierne polia a zafixovať tých bielých naopak na bielých poliach. No. Tu po nejakom G3 príde jazdec E5, no hrozí vidlička na C4, zároveň visí pešiak F3, tu nás javne má čierny, okamžite protihru a keď F4, tak môžem zobrať. Zoberiem ešte jedného pešiaka, strelec B3, teraz akurát nemôžem ísť na E5, to je mat. Aj toto ilustruje silu dvojice strelcov, no ale čierny pôjde kráľom na D6, alebo strelec G8 zahrá jazdec E7. Strelec kráľ H7 má kon B6. No, čiže tu vlastne bielý je bez pešiaka, toho pešiaka nezíska okamžite naspäť, no a prevaha sa mu rozplynula. No. Pokiaľ by zahrala hneď G4, no tak príde F4. Ten jazdec smeruje na E5 a F3 bude objektom, pešiak F3 bude objektom útoku. To nie je ideálne. Takýmto situáciám sa práve bielý má snažiť vyhnúť, preto teda prišlo strelec E3. No. Teraz začal Miezis prešlapovať, zahral strelec C4, tak možno konštruktívnejšie je jazdec E5. Král G3, jazdec C4.
No, dobre, kam by sme teraz ustúpili tým strelcom? No, musíme tak, aby sme kryli pešiaka B2, to je pochopiteľné. No, logickejšie vyzerá strelec D4, ale to umožňuje čiernemu práve to, čo som spomínal, presunúť tých pešiakov na tie čierne polia. G5, H4, F4, tu má zrazu čierny protihru. No, toto nie je ono. A nemôže si bielý dovoliť král G4, to je priamo chyba, lebo na to príde jazdec E3 a je nútený zobrať na E3 a ten voľný pešiak rozhodne partiu. Čiže tu na ten bielý král sa musí stiahnuť a čierny už získal dostatočnú protihru. Minimálne tomu, aby zachránil partiu teda. No. Silnejšie je SC1. No. Povedzme král E5 a teraz idem H4, SF7, H5. Ale aj tu ešte stále tá prevaha bieleho nie je taká, že ešte tá pozícia čierneho je obrany schopná. Môže aj tu, môže teda sliapať vodu, môže sa vrátiť kráľom, po kráľ H4 pôjde strelec D5. Čo s tým jazdcom na C4? No, tak skúsme ho vyhnať, na to príde jazdec A5. A znovu teda ten jazdec sa vráti do hry a bielý bude mať nejaké slabiny, o ktoré sa bude musieť starať. No v tomto prípade teda sa musí okamžite postarať o toho pešiaka na B3. No, čierny má protihru. Ale môže čierny dokonca si dovoliť aj rozbiť kráľovské krídlo. To vyzerá nebezpečné. Tu na aj nejaký materiál možná bielý získa. No ale čierny získa zase protihru. SB2 kráľ E6, no poďme teda B4. Strelec smeruje na B3. A ja zahrám jazdec E3. No, možno tejto pozícii sa nejakej takejto pozícii sa obával Miezis. Tu je cukcvank v tento moment. Čierny už neubráni toho F4 pešiaka, ale má dostatočnú protihru na to, aby partiu zachránil. Po pešiaka príde ale jazdec C4, srdc C1, A5. No, a dojde ďalším výmenám pešiakov, no nakoniec bielemu ostane posledný pešiak, s ktorým teda ten čierny si už by si mal poradiť, ako toto by tú koncovku čierny už ubráni. No. Opäť, to je taký ilustratívny variant, ani zďaleka nemôžeme považovať ho za vynútený. No. Party sa stalo strelec C4. No. Na král G3, pravda, myšlienka je, keď bielý sa dá na pochod tým kráľom, tak čierny chytí bieleho za toho G2 pešiaka. No. Ale ja som už hovoril, keď hral Gurevič strelec E3, že jeho myšlienka bola nielen teda postupovať tým kráľom, snažiť sa prejdiť na kráľovské krídlo, ale aj pripraviť postup G4, čiže otvoriť hru pre tých strelcov. No prišlo jazdec E5. G4 má aj svoje nevýhody, teda teraz ten pešiak na F3 môže byť objektom útoku, král G3. No ako máme zaútočiť na toho pešiaka? Taký nedobrý spôsob je strelec D5. Tu na teda bielý vezme, zahra král F4, donúti černého dať čah na G6, príde král G5. F4, SF4, strelec F3. Materiál je stále rovný, no ale po šachu na F5, král D5, SC8, tí strelci sa rozohrali a nepomáha ani brani na F4, lebo to príde čierny o pešiaka na A6. No a hrozí zároveň aj strelec B7. No tu stojí bielý ako pri vyhrato. No. Šikovnejšie už je strelec D3. Nemôžeme meniť strelcov, no tak teda dobre, strelec D1, jazdec C4, zase na strelec D4 príde G5. Toto čiernemu vyhovuje, silnejšie stiahnuť sa na C1, no ale čierny sa môže vrátiť jazdcom na D6, môže sa ním vrátiť aj na E5, no a partia pokračuje, stále len s minimálnou prevahou bieleho. No. Dá sa okrem strelec D3 sa dá aj brať na G4. Na hábere G4, SD5, SD1, jazdec C4, no tuto má čierny tiež protihru. A pokiaľ teda bielý vezme F5-šiakom symetricky, tak čierny znovu môže teda ísť do protiútoku. A ten bielý vyzerá to teda nádejne, ale tu nás sú dostatočne aktívne tie čierne figury a má čierny protihru. Má čierny protihru na dámskom krídle. Jednak s nejakým voľným pešiakom a jednak ten jazdec centralizovaný ešte dokáže drží proste to kráľovské krídlo zatiaľ aspoň po kope. No. A znovu tá pozícia sa veľmi zjednodušila. Aj tu tá koncovka by mala skončiť remízou. Teda. No. Miezi zahral strelec E2.
Čiže tiež znovu zaútočil teda na toho pešiaka F3, ale z iného konca, no je to silnejšie ako strelec D5, ale možno je to slabšie ako CD3 alebo FBR G4. No, teraz, no F4 nechceme hrať, to by sme si zablokovali cestu pre toho kráľa, ako, tak povedzte mi, zahral bielý král F4 alebo vymenil najprv na F5, ktorému postupu by ste dali prednosť? Skúste sa na to pozrieť a rozhodnite sa, ktoré z týchto dvoch možností sa vám viacej pozdáva. Tak, pali ste možnosť, pauzli ste si video a zistili ste, že GF5, GF5, král F4, tu na teda zahrá čierny strelec D3 a bude mať možnosť šachu na G6. Najprv teda môže napadnúť toho bieleho pešiaka, po strelec D4, čo teda bielý by rád hral, príde jazdec G6 šach. No a teraz ten král, pokiaľ teda má prenikať ďalej, už tu bude stáť toho H pešiaka. No a král G3, F4, to zaženie kráľa až do budy. To takto teda bielý nevyhrá, ale ani po král G5 strelec bere H3, no ani toto teda nemôže veľmi vyhrať. Tu sa to už príliš zjednodušilo, ako čierny proste je aktívny a udrží pozíciu. No tak silnejšie je a obmedzuje to možnosť čierneho je zahrať král F4 okamžite. Lebo teraz teda nebude mať v tom kritickom okamihu, nebude mať zatiaľ tí pešiaci G budú na šachovnici a nebude mať čierny tú možnosť jazdiť G6 šach. No. Pokiaľ čierny len jednoducho vezme na F3, GF5, strelec krát F5, s ďalším strelec G4, tu bielý získava materiál. A hneď stojí na výhru vlastne. No. Dá sa hrať jazdiť D3 šach, pravda. Král G5, teraz zobrať na G4 a zobrať na B2. Takýto podobný variant sme tu mali. Tu má čierny dokonca dve možnosti. Môže ísť jazdec C4, C1, kôň E5 a potom má nejakú protihru spojenú so SF1. Môže v miesto jazdec C4 hrať aj strelec D3. SB3, SC4. Tak ťažko sa tu vyhne opakovaniu ťahov. No, nechce zatiaľ meniť tú dvojicu strelcov, ale inak má čierny opakovanie ťahov. No, čiže ani král F4 je teda o niečo silnejšie, ale ešte stále teda ten čierny, to jazdec D3 mu dáva veľké šance na remízu. A takisto teda môže aj zobrať najprv na G4. No. Toto bol kontrolný 40. ťah, no strelec D3 je asi nepodarený ťah. Strelec D3 nie je príliš ono. Lebo teraz teda po strelec D1 ten pešiak F3 je krytý, on sa snaží zautočiť na pešiaka H3, zahral strelec F1. Vytvára hrozbu jazdec D3, zbraním na B2 a napadá aj pešiaka H3, ale nie je to veľmi účinné. Prišlo strelec D4. No, teraz nejaká taktika, že zoberiem na G4, no to je obeť figúry, ale nekorektná. Pretože toho pešiaka ja dokážem zadržať. Teraz príde jednoducho král E4, král ustúpi nabok, no a pole H2 je kryté a bielý má figúru viac. No. Ale správne bolo jazdec D3 šach. Malo sa stať jazdec D3 šach. No keď král teda spreniká ďalej, tak je to za cenu H pešiaka a pokiaľ sa vráti na E3, no tak sa vráti aj čierny jazdec. A bielý ešte musí ukázať, že ako zosilí svoju pozíciu. Miezec šiel jazdec C6, no a to bielý vďačne vymenil a zahral strelec G7. No a teraz tí pešiaci F5, H7 sú slabí, sú citliví. No, po strelec berie H3, tu je problém strelec E2. A ten strelec je zrazu v pasci. No niečo, tak podobný motiv uvidíme aj v partii. Tu keď sa snaží utiec, tak utečie len do rohu a tam padne. Tak strelec H3 sa nestalo. Zahral jazdec E7, zahral čierny. No. A teraz správne pokračovanie je H4. Kon D5, král G5, jazdec E3 a tu nastáva už ten okamih, keď bielý je ochotný vymeniť jedného z tých strelcov, pretože nejak to neuberie z jeho výhody. Tu nám môžeme zobrať, po jazdec bere C4, hráme kľudne král H6, po B krát C4 ešte môžeme teda ustúpiť strelcom na C3. Čierni pešiaci sú slabí, bielý má aktívnejšiu, silnejšiu, ľahkú figuru, má toho ďalekonosného strelca a túto koncovku by mal bielý vyhrať. No. Gurevič šiel trošku do protismeru, ten král sa snaží preniknúť na kráľovské krídlo, on sa stiahol na G3. No, tak miesto postupu toho pešiaka zvolil takýto ústup. No,
to čierny zase mal využiť, ako mal zahrať jazdec D5. OK, poďme teda F4, strelec D3, strelec D5. Pokrytý je pešiak na F4 a biely sa snaží prenikať tým kráľom cez kráľovské krídlo H4, H5. No a čierny má aktívnu protihru, ale teraz môže stiahnuť jazdca na D6, má oporné body pre tie svoje ľahké figúry. OK, uvoľníme cestu pre prienik kráľa. Král H6, král E4. Zrazu je čierny král veľmi aktívny. No, po strelce E5, jazdec C7 však už má výhodu čierny. A keď sa pokrie strelcom z D2, príde jazdec C4. No, tu bielý získal pešiaka, ale len dočasne. Po H4 ide král G4. To z toho H pešiaka už nedokáže udržať. No a partia končí remízou, pochopiteľne. Čiže po jazdec D5 čierny naďalej si uchováva obrany schopnú pozíciu, tým by vytrestal bieleho za to váhavé král G3, miesto H4. No. On sa išiel jazdcom na G6, proste myslel si, že takto to bude držať pod kontrolou. Ten jazdec nepustí kráľa ani na H4, ani na F4. No lenže ten jazdec sám nestojí dostatočne pevne. Prišlo H4. A ten bod vlastne nie je, ten bod G6 nie je dosť pevný, pretože ak čierny zahrá H5, tak príde F4 a už padne ten H5 pešiak. No tak to šlo strelec C4 miesto toho. No a teraz teda kľudne už mohol pokračovať H5 biely. No a na jazdec E7, jedine na jazdec E7 si treba dať pozor, pretože na okamžité král F4, čo vyzerá, ako však to je logický dôsledok tých plánov bieleho, na to príde jazdec D5, král G5, jazdec E3 a ten strelec na D1 zrazu bude chytený. No, tak treba zahrať SC2 najprv. A až po jazdec D5 príde král H4. Tu už máme zase k dispozícii obidve tie polia. F4 aj H4 a ten prienik toho kráľa by mal rozhodnúť partiu. Miesto toho teda sa stalo strelec C2. Tuto úpornejšou obranou bolo H5. No, s tým, že teda na to asi najlepšie je strelec H6, aby sme zamedzili nejaké F4. A po strelec E2 teraz sa môžem teda toho strelca vylákať na C4 a idem na D1. A už pripravujem postup F4. Po jazdec E5, teda F4, jazdec G4 zatiaľ nie, zahrám strelec G7. A chcem buď brať na E5 s ďalším F4 a získať toho H5 pešiaka, alebo bielý chystá vlastne aj král F4, král G5. No, tu veľmi ťažká obrana teda. No, je pravdepodobne prehratá pozícia. No ale po miesto H5 po strelec E2 to bude ešte o čosi jednoduchšie. No, teraz prišlo H5. No a na jazdec E7 bielý zahra král F4. No, môže aj, tu už znovu je taký moment, že môže aj meniť teda jedného z tých strelcov, tu má asi, táto, tu je prevá bielého asi aj tu dostatočná k výhre. No. Ale král F4 je ešte silnejšie, pretože tu na nie je ten strelc chytený. No, on bol chytený na D1, tu na mám ústup normálne na B1, bielý má stále tých dvoch strelcov, stojí prakticky na výhru, lebo čierny si nemôže dovoliť zobrať, na F3 to je dvojitý úder. Tu na bielý získa figuru jednoducho. No a inak hrozí aj král H6, hrozí aj strelec D4. No títo pešiaci, tieto slabiny sú už sú na krajičku proste, na čo skoro budú padať pešiaci. Tak miesto jazdec E7, čierny zahral jazdec E5, no a prišlo král F4. No, teraz jazdec D3 už nie je dobré. Dá sa hrať aj král G5, ale ešte jednoduchšie je král E3. No, to je vlastne dvojitý úder, jazdec C1, král D2, jednoducho ten bielý král sa vráti a bielý získava figuru a hladko vyhraje. No, tak miesto jazdec D3 čierny zahral strelec D3, no tu ešte nechcel teda vymeniť strelcov. Jazdec C4, strelec C3. No, jazdec D6 sa stalo. Pokiaľ čierny skúsi A5, myšlienka je zahrať A4 a potom to jazdec E3, keď bude mať čierny tú možnosť, tak naozaj to bude spojené s chytením toho strelca na D1. Lenže bielý tomu, pokiaľ bude bielý obozretný, tak tomu zabráni. Môže zahrať sám A4. Po B4 ústupí strelcom na H8.
A už sú dvere do korán otvorené pre toho bieleho kráľa. Král G5, král H6. Proti tomu nie je veľmi dobré obrany. Čiže A5 bolo síce zaujímavejšie, ale tiež by asi partiu nezachránil, tak partii sa stalo jazdec D6. Zatiaľ král G5 jazdec F7. Má takúto obranu. No. Postrel z B4 zahračený jazdec C4, napadne pešiaka na B2. No ale král E3 je veľmi účinné. Takto vlastne on skúsil král E3 s tým, že teda ide sa pozrieť, že ako sa bude čierny brániť. Teraz ešte čierny mali strelcom na B1 s tým, že teda kryje toho pešiaka F5 a tu bielý by zrejme dal ten šach jazdec C4, aby sa vrátil kráľom. A teraz hrozí teda ďalšie prenikanie toho kráľa cez G5. No. Mal by, aj tu má bielý veľké šance na výhru, ale hrá sa ešte. Ešte sa hraje, zatiaľ čo postrel C4, teraz prehrá prakticky forcirovanie čierny. No prišlo SC2. No a ten strelec, teda už aj ten strelec D1, ktorý ešte pred chvíľou sme pozerali v tých variantoch, bol objektom útoku a mal bielý s ním nejaké tie problémy, pokiaľ by prišiel jazdec na E3, sa sám zúčastňuje útoku na čiernych pešiakov F5 a H7. No, na strelec D5 príde král F4 s ďalším SB4 alebo SE5, no není vidno, ako má čierny udržať toho F5 pešiaka. No, pokiaľ zahra čierny miesto strelec D5 ide jazdec C8, král F4 jazdec E7, dobre, teraz jazdec D5 šach, tam vzniká motív, ale bielý hrá král G5. No, po strelec D5, pokiaľ by bielý príliš rýchlo sa snažil zjednodušiť pozíciu, tuto zrazu čierny dosiahne remizovú pozíciu. Tu nás sa nevie vymotať s tým kráľom z toho hástupca a čierny udrží remizu, ale čierny, bielý sa nemusí ponáhať do strec B4. Strec D1 je silnejšie. No, pokriem toho F3 pešiaka a po SC4 preniknem kráľom. Ja z D5, dobre, zahrám kráľ H7. Jazdec C3, BC3 nejako nepomáha, tu na teda nezastaví, nepodarí sa toho kráľa tam udržať, vlastne toho bieleho. No, teraz po kráľ F6 pôjdem normálne F4. Toto je vyhratá pozícia. Potom H6, strelec H5. No, a pokiaľ čierny teda miesto brania na C3, pokiaľ tu nás zase chytil toho strelca, no len nepomôže to, lebo teraz ten H5-šiak ide do dámy. H5-šiak rozhodne partiu, bielý si postaví novú dámu. Ešte toto bolo ale teda relatívne najúpornejšie, jazdec C8 pravda, ale to je vidno, že to je taký pasívny ťah, ako ten jazdec tam tak poskakuje, len aby získal nejakú možnosť dať šach a ten bielý sa s tým poradí, teda, akože toto sú už také posledné záchvevy tej obrany. No, strelec F1 sa stalo, na to prišiel král F4, už hrozí strelec B4. Strelec H3, už ináč nevie kryť toho F5 pešiaka, teraz prišiel strelec D3 a hrozí chytiť toho strelca H3. A ten strelec skutočne aj padne onedlho. Strelec G2, lepšej obrany nemá, no a už teraz bielý môže hrať aj král G3, toho strelca zahnať do rohu a tam by ho dobil. Takisto môže hrať H6, ďalším strelec E5 ide aj to. Gurevič zahral strelec B4. A po H6 teraz teda ide chytať toho strelca. Strelec E2. No. Ďalšia možnosť je vymeniť, zobrať na F5, už bielý získal pešiaka a onedlho získa aj toho strelca. Toto tiež stačilo k výhre. Strelec E2 sa stalo v partii, ale zatiaľ teda ešte nedáva toho, nevymienia teda toho strelca za jazdca F4. No teraz môže ísť král H2 a po jazdec F5 strelec D1. No, no a jazdec E3 teda uniknem tým strelcom na B3 a potom zoberiem na H1, no a po jazdec G3 strelec E1. Tuto tie ľahké figury čierneho sa zatúlali a jednu z nich stráti čierny. No.
A Gurevič zobral na F4. Ten strelec chudák nemôže odtiaľ aj tak uniknúť. Ja si z F5, CC3, no teraz sa musel stiahnuť ten koň a bielý si ide po toho strelca. CD2, F6, král H2, jazdec krát H5. Tak posledných 10 deka ostražitosti na král H1, jazdec G3, černý získa figuru naspäť. A zrejme by partiu ešte zachránil. No ale bielý teda sa vyhol tej vidličke, ustúpil strelcom, prišlo strelec D1. No. A túto čierny, už ako mu už bolo aj dávnejšie jasné, stráca figuru a tak kapituloval, sa vzdal. Čiže vidíte, 64 ťahov trvala partia, z toho zhruba od 7. 8. ťahu mal bielý tú dvojicu strelcov a tá nakoniec tú partiu rozhodla teda. Po určitých dobrodružstvách tá prevaha, veľkosť tej prevahy bielého kolísala. Bielý mal výraznú prevahu, väčšiu prevahu, potom mal čierny už aj obrany schopnú pozíciu, ale stále stalo niečo horšie, stále sa musel brániť a nakoniec teda tie obranné úlohy nezvládol. Ako. Tak našou ďalšou šiestou témou bude zhromažďovanie drobných výhod. No a tam sa pozrieme znovu, tam nebudeme hovoriť ani tak o transformácii výhod, ale o tom, ako stupňovať nejakú výhodu. Proste získame nejakú výhodu a pridáme k nej ďalšiu, budeme zvyšovať ten tlak, budeme priťahovať tie šroby na toho súpera a až nakoniec teda sa nám podarí tú obranu rozložiť. No, pozrieme si ukážky aj z nejakej ukážky aj z minulosti, ale aj z partií súčasných šachistov. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na ďalšiu tému.